Časté močenie, nepríjemné pocity pri vylučovaní či opakované zápaly močových ciest dokážu poriadne znepríjemniť deň. Naša jemná noučinná zmes je starostlivo zostavená z tradičných bylín, ktoré podporujú funkciu obličiek, močového mechúra a celého vylučovacieho systému. Pravidelné pitie čaju prispieva k prirodzenej očiste tela, pocitu ľahkosti a vnútorného komfortu. Starostlivo vybrané bylinky pre maximálny účinok tvoria. Zlatobyl obyčajná je hlavným pilierom zmesi a taktiež je tradične využívaná na podporu močových ciest a prirodzenú detoxikáciu. Jej účinok pomáha udržiavať rovnováhu tekutín a celkový pocit ľahkosti. Praslička rolná jemne stabilizuje močové cesty a podporuje očistný proces, vytvára harmonické pozadie pre účinok ostatných bylín. Listy brezy previsnuté prinášajú sviežosť a ľahkosť, podporujú správne vylučovanie a doplňajú pôsobenie silnejších bylín. Koreň ihlice trnistej pôsobí hlbšie, systematicky podporuje močový mechúr a intenzívne doplňa očistné účinky zmesí. A vňať rebríčka obyčajného harmonizuje zmes, prepája účinky všetkých bylín a uzatvára receptúru do príjemného chuťového a funkčného celku. Pre zosilnenie účinku odporúčame kombinovať s kúrou obličky, keďže tieto orgány spolu tvoria dôležitú párovú os podľa tradičnej čínskej medicíny. Tento čaj je vhodný nielen ako prevencia a podpora pri prvých príznakoch problému, ale aj ako súčasť jarných alebo jesenných detoxikačných kúr. Vďaka jeho jemnej, harmonickej kombinácii bylín si môžete dopriať zdravý a príjemný rituál každý deň. Bylinný čaj močové cesty nájdete exkluzívne na auradecor.sk, čisté, prírodné a bez chemie pre podporu vášho zdravia a pohody.